Takže ja vás všetkých zdravím, je tu opäť Dodo a vítam vás po najasi fakt dlhej pauze pri Zooticon 2. Wow! Áno, už je to dlho, že sme si neotvorili žiadnu zoo, tu sme niečo nepostavili, čo sme niečo nezrekonštruovali. Ale dneska opäť budeme pokračovať v našom veľkom diele, pretože som sa rozhodol začať takú... No, sériu, proste niečo, takú kreatívnu sériu s názvom Tropický raj uprostred mesta, pretože tu nakam máme mesto, veľká pustina, niečo asi ako Central Park a rozhodol som sa, že začneme stavať niečo ako raj pre dušu, raj pre ľudí. No, za kamerou som sa troška zabával a vytvoril som taký prvý prototyp. Môžete vidieť, celkom pekný vchod. Nádhera. Stromčeky, môžete počuť, že hrá nám hudba. Jež baby. A lampy. O, aloha. Aloha. Ahoj. Môžete piknikové stoly. Stánky. Niečo ako taký malá odpočinková zóna A. Voila. Všade akvárium. Do kolečka dokola. Zastrešené. Proti dažďu. Voda je osvetlená. Tam niekde mám schovaný oni. No, môžete mi proste niečo tu naká vytknúť. Nádhera proste. No a jasne, že som iba nezapol zo týko na niečo vám proste, že vám ukážem, že ak to tu vypadá, to by bolo veľmi krátke. No, ja by som chcel, že by sme niečo troška skúsili postaviť. Neviem ešte čo, budem musieť nejako toto tu asi rozšíriť. Ale momentálne sa tu naká obzerám a niečo hľadám, ale neviem to nájsť. No, to je škoda, tu nakáto také som žraloky vysadila. Furt niekde zalezú špiny malé a... Jo, teraz asi tu nejaká plácali. Ježiš, či by som ich dal preč, no to je jedno. No, že si ich ešte pozrieme poľakedy. No, ale hovorím, táto séria má, by som s touto sériou, vlastne v tejto sérii by som chcel ako urobiť takú fakt, že tropickú zo, takú úplne exotikuš. Že tu nejaká všetko bude maximálne... No, exotické. Všetko bude jeden veľký areál zábavný. Môžete, tunaka sa aj zabával s kameňmi, vstup som troška vyčačkal. Ale toto tunaka som dal fakt, že iba tak provizorne. Tunaka by som ešte chcel robiť to viac. Tunaka drevo je ako mol, tunaka tento drevený chodník je ako molo. A tunaka som ešte snažil, aj už je pekne piesok a tunaka je ešte drevo. Tunaka také molné, akože je dálenská časť. Neviem, ja si myslím, že tu nejaká sa mi celkom podarilo a tie chodníky nemajú chyb v bokoch. Použil som tu nejaká hlavne veci z balíčku Island Excursion. A tieto, všetky tieto lampy, toto tu nejaká aj stánky, myslím, že aj chodníky sú z balíčku Island Excursion a ešte aj tento strop. To všetko Island Excursion a ešte tieto záchody a myslím, že aj palmy sú všetko z Island Excursion, iba kamene sú zo Shovel Stones. To všetko sa nachádza v mojom balíčku. No, ale nebudeme otáľať. Dneska by sa mi tu nejaká patrilo si urobiť voľaké pokračovanie, ale fakt netuším čo. No, snáď ma niečo napadne po onom, po krátkom stávaní, no. Keď to som ešte živúčin z toho, že by ma niečo napadlo, ale niečo hádam, hej. Aj keď nie, tak pri najhoršom ešte upravím tu nejaká tento tu vchodlo, vyzerá to nejak u posledných bezdomovcov. Nejaká tu nejaká by sa patrilo dať oný. Troška ako piesok. Toto už to už len to tomu pomôže, to už to tomu celkom dosť pomôže. Potom vchod by sa patrilo troška upraviť, také normálne chodníky tam nasačkovať. To by tiež nebolo zlé. No je tu stále čo robiť, no treba proste tomu, jak by som to... Treba tomu dať troška času. Mne sa strašne ľúbi toto, že tie chodníky sa dajú takto rozlišovať ako na molu a na piesok, to je úplne paráda. To... Fakt v tomto balíčku vychytali, že toto sa dá takto parádne rozlíšiť. Je sa tu úplne ako pláž, ako keby ste tu nakážiš pod ako môle. Keby ste toto ešte kúštik vysuté, tak by to bolo fakt, že perfektné. A skúsim urobiť to nejako troška symetricky, no. To symetrickosť není moja silná stránka, áno. Jasné, že na môlu dám piesok. Vidíte, tu naká táto palmička, to je Island Excursion značka. Potom tu naká taký ešte džungľový. Tu je ten piesok a ešte podmorský, alebo underwater, skôr podvodný by som povedal. Nejako podvodný ako podvodník, ale
podvodný ako... No, to už nemusím rozvádzať. Tu na hore neplánujem nič, toto proste je tu iba tak. What? Čo tu ty chceš? Zabugovaný človek. Som mi už ako dlho nestalo, že by sa mi dal... Aha, tu je! A neviem, čo majú furt za problém. Asi si ich dám, že mám taký zlý pocit, lebo už sa mi neľúbi. Nie, tak to tu oni. Ach jo, to je škoda. To sa teda aj normálne žraloky, ale pomyslel som si, že mi asi začne tam zabíjať nevinné zvieratá, no to by nebolo moc milé. Potom môžem takedy skúsiť urobiť niečo ako ešte, ako som skúšal tie timelapsy, ale to sa mi nejako neosvedčilo, lebo potom to bolo také nezáživné a... A... No a proste však, vy ste to videli sami. Toto by som dal troška ďalej. A tieto záchody... No to už tak, že tak by musel stať. Jo, to si mi strašne ľúbi, proste to potom ešte hádam ku koncu dielu sa tam ešte pojem si zaplávať. No nie, toto by sa skôr pýtal, toto by si skôr pýtal dať na pláž, ale v živote som do tohto nikoho nevidel vliesť. Tu by si pýtal skôr niečo inakšie. Čo to tu máme na výber? Som tiež v živote nikoho nevidel. No toto je také na... Že ešte budíš. Tak a ešte, pretože som ťažký obchodník. Tak. Tu nejaká by to niekde malo byť. Dám si senka tento Mariny gift card, tento je najlepší asi. Taký sa najviac senka hodí. Jo, tieto, no keď sa to deti tak strašne užívajú, tak by si to proste pýtalo. O, toto presne. Dám to dnuka. Či to už ani povie nemám deň, no to by tak pokazilo tu. Pokazilo by tú atmosféru, takže. Ja to preto placnem sem. No už vlastne nemám veľmi ide. No vlastne mám, sem. Tak. Taká malá detská zóna, no ohraničovať to fakt nebudem. Ja to som moc veľká lemra. Ale toto ešte proste povinnosť dať sem. A niečo mi ešte k tomu chýba. Dáme si Island Excursion. Jo, toto. A tento, toto je úplne paráda. To sa k tomu strašne hodí. Tieto palmičky. A. K pravidelnosti o tom potom, ale... Ale akože vyzerá to celkom slušne. No, ten kameň tak zašitý. Je tu, je počuť tú hudbu? Jo. Na, dobre, koniec zábavy. Ó, ale tieto palmy sú proste úplne super. Longhaired turtle just giving birth. Ježiš, toto je balóny. Keby to aspoň na také rozumné miesta zaumiestňujú. Jo, vajíčka. Za chvíľku to bude mať premnožené, no ale dúfame, že to tak skoro nebude. Ja ide tancovať. Dobre, to môžeš tancovať, to ti dovolím. Vidíte aj tento chodník, čo teraz používam, tak je z toho balíčku. Ale rozmýšľam, že ak si tú zónu naprojektujem, lebo nemôže to byť také strašne symetrické, jak ja chcem, ale rozmýšľam, že by som... Ten chodník teraz naviedol senka do rohu zoo. Jak by to asi vyzeralo? Nie je to zle. Ale myslím, že tam mám 4 jony, 4 pruhy, takže by to mal byť na 4 blok. Jo, raz, dva, tri, 4. Nie, že raz, dva. 4, ba 4, dobre. 3, 4. Nie, počkaj, blbosť. Či? No vlastne môže to byť aj takto. Je to chodníky, takže tak bývajú širšie kuštík.
Jo, paradička, to sa mi ľúbi. No vlastne také stavby, ako som vám ukázal na Česku, tak také by tu mali byť celkovo všade, no. A ja, toto je moc široké. Tak to bohate stačí. Zase Hawks byl turtle, ty prďo. Neviem prečo, ale furt sa mi toto, tieto široké chodníky sa mi nikdy nejako nedarili postaviť dáko normálne. Ešte o jedno by si to pýtal. Tak akurát toto, čo sa mi tu vyznačilo. Škoda, že to nie je nejaké mrieškovanie, ale niečo také, niekedy by sa mi to fakt chodilo. Niečo ako pri grafických návrhoch. Že by som ešte o jedno. Ticho, snáď som to robil také široké, keď to teraz polovičku z toho zrezávam. A to dokážem fakt iba ja. Ale sakra. No, dobre. Počkajte, čo je. Raz, dva. Dva a pol. Také je to široké. A to nie je zlé, a to je akurát. No, to som celkom vychytal, toto je celkom paráda. A ešte, jak by som to... Tu na keby niečo bolo, nejaké centrum pre oných, pre návštevníkov a ďalšie by bolo sem. Jojo, sem, to by bolo paráda. Tak, toto je vlastne druhé, raz, dva. 3. 3 a pol. Tak, čiže vlastne, pardon, 2 a pol, tak. Jo, presne, presne, presne. Tu aká by mala byť sa niečo takéto, ale ešte... Toto by sa mohlo nejako pozakrývať, aby to nebolo až tak oka to vidno, že viem, že na to ľudia si nejako nepotrpia, ale ide aj o... Tak dalo by sa povedať, že moju... No. Môj pohľad na to tak. Som sa vymáčkol. Ešte rozmýšľam, či to potom prekryť, ale to asi aj za kamerou. To je iba takýto základ hrubý teraz urobiť a tu ešte bude také stromy by som mohol vysadiť alebo niečo také. Že je to tak nešpatilo strašne. Že som dobrá osoba. Dám... Tak toto fakt ne. Dám to takto. Jo. Tak. Dám takto chodník, aby mali zamestnanci chodiť. No. Neviem, toto je taká troška možno nezaživnejšia časť. No. Neviem, pokúsim sa to nejako osoliť, okoreniť. Uvidím, čo z toho vznikne nakoniec. Či sa na to bude dať pozerať. K do inštalácii Ruského parku som sa fakt musel dokopať, lebo už aj mne to troška chýbalo si to zahrať. A pevne verím, že aj vám. Čo by to, že vlastne z tejto hry, vlastne táto hra bola úplne prvá, kedy som začal. V obývačke sa rehocu, ja neviem na čo, aj ma to nejako teraz extrémne trápi. Dúfam, že to není počuť. Počkať, počkať, počkať. Ja s tom... Jak to teraz vytiahnem? Jo, a to je celkom v pohode. Tento deň by mohol byť, že oný. Sa nazvať, že estetické riešenie, alebo čo také. Tak, takto je za ten džungľový. Ten by mohol ísť aj zamestnancom kľudne. No, myslím, prekryjem to, neprekryjem to, či kálim na to. Ach, asi kašlem na to. Z tohto akvárka proste nemôžem úplne parádne. Ježiš, nech nie. No a tie kamene tu náka síce moc nezapadajú, ale... Akože... Fú... Wow. Mne sa to fakt strašne ľúbi. No, náka tam nejaké zamestnanie spláva. Fakt s tým tak, ako som sa vyhral, to... To si musím sám seba pochváliť. Čo? Človek sa chvíľku nedíva už, čo to tu má byť akože.
do špatí. Wow. No jo. Toto si nerobím za kamerou, to nič, ale toto. Tieto záchody. Ježiši, ja dúfam, že fakt nikto nesmie ich počuť, lebo to také... To je také čudné. Keď sa niekto smeje a vy nevíte ani o čom. Ty koksovi, tu stojíte jak šmatla, vy vypadnete odtiaľto. A ešte tie záchody tu nejaké také palmičky dávajú, akože... Mne sa toto strašne ľúbi, tento vchod. Tu nejaká by si to ešte nejakú fontánu pýtalo. Toto mi tu chýba, fontány. Tu nejaká... Aj počkaj, to som ďaleko. Tu nejaká bola aj taká fontána. V tvare veľryby, myslím, a ona fakt, že parádne vyzerala. Wow. To je sranda. Ty krása. Vypadni. Akože, ináč toto sa dá fakt dať aj pod vodu ináč. Víťa. To iba akože... Teraz mi napadla taká brutálna myšlienka úplne. Jo, toto. A ty čo chceš, vypadni. To by som dal iba asi takto. Jo, to je v pohode. A teraz ma napadla proste úplne brutálna myšlienka, že čo by som mohol do budúcna urobiť, ale to je, to je tajné. Fakt. Geniálne. Jo, toto by... No, to by som aj mohol dať head. Mi to tu špatí. Tak. A tak. Napadla ma úplne parádna myšlienka na niečo, ale to si nechám už na budúci diel. Pozerám, koľko natáčam. No, dobre, skoro 17 minút aj dačo. Ešte senka volá čo nasadiť. No, spravedlím sa, že tento diel nebude, sakra, nebude nejako extra záživný, ale... Niekde treba začať. Čo to tu ešte máme? Sugarcane! Minecraftiaci poznajú. Dáme deťom, si to môžu robiť oni. Cigaretky. Tak dám si senka, je to palmy. Tak. No to sú také maličké. Nie, tu píšu, že to pineapple palm, to je akože ananasová palma, ale ananasy sú v skutočnosti kaktusy. Nie, sú to palmy. Ja viem, teda som sklamal všetkých milovníkov ananásov, ale ananás je kaktus, nie palma. Okay, ešte to by som to mal o jedno poposúvať. Vyzerá to ako dosť exoticky. Tak. Jo, počkaj, nie toto. No, toto bude úplne paráda. Paráda. Toto sem, keď už tak. Tieto palmy mi tu nejaká tak sedia. Taká malá džungľa. Tak, čo to tu ešte máme? Ďalšie druhý paliem. Jagua. Tie celkom pekne kopírujú toto tu. Sa mi aj hodia sem dosť. Nicht. No a pomedzi toto už asi dávať nebudem, iba to iba fakt, že tak z... roztopaše. Ooo, ale táto je pekná. To bude jedna veľká zelená záhrada. Keďže kúštik do symetrie do toho dám, tak by to bolo dokonale. Nejaké malé. Tak, fajn. Že by som ešte senka sa do toho chodníka pustil, že inak to stojí za voľačo. Ale hej. Mohol by som... Tu nejaká to ostane ako mólom. To bude pokračovať. Áno, bohužiaľ ďalej to nedočiahne, čo niekedy dosť bytáča.
I keď počkať, to ako mne vlastne mohlo nezačína, mne začína sa rozširovať až tam ďalej. Fail. A tu ako by už mohol byť len piesok. Akože pláž, alebo ešte niečo ma napadlo, ale to neviem, či mi vyjde. Ale hovorím, napadlo ma úplne geniálny nápad, čo budem môcť robiť na ďalšom diele. Old Atlant. Tak. A ešte... Jo. Tak, op, prečo mám zase tento malý? Ty kokso. Ale tieto fontány, keď už sme pri tom, tak to by som mohol pootočiť. Tak. Takto to bude lepšie. Teraz to vyzerá lepšie. Ale ešte furt nie som spokojný. Ešte furt nie som spokojný. On je to tak... Či takto to bude asi... No, takto to bude asi lepšie. Normálne dizajn moc nerobím, ale ako náhle sa do toho zažerem, tak neviem, kedy prestať. Toto je vlastne podvodný chodník, tiež sa dá dať pod vodu. No. Zase neviem, či je pod akvárka. Či do akvárka, ale to je momentálne putna. A keď majú malé oči tie ryby, ale vyzerajú fakt parádne. No, čo máš? Je aký iba tvoj štek. Ale tam sa bolia čo vyliahlo. No aká sú tieto podchody, socha. By tiež mohla byť ináč otočená. Akože je dobre takto, ale... To je vlastne tento Mahi Mahi, táto ryba sa volá. Originálne. Jo, tu naká asi je vchod medzi týmito záchodmi, tu naká je to dosť také zašité. Ale tieto lampy nemajú chybu proste. Tu naká zvolí sú tieto palmy, hrací šúter. A ďalej už nič také dôležité, ale toto sa mi strašne ľúbi. Jú, má tu naká by sú, tu naká sú tieto lampy pekné. O, a tam sa liahne za... Ježiš, ja sa fakt modlím, že nebude nie počuť ten smiech. A malá korytnačka. Vidíte ju tam? Jej. To je zlaté. No a že toľko myslím, že toto bolo dnešnému dielu celkom dosť, no. Povedzte mi, čo, ako sa vám tento nápad páči na túto tropickú zoo, že akože niečo ako, že raj uprostred mesta by sa to dal nazvať. Alebo raj vo veľkom meste, to je, alebo raj v meste, to je jedno, ja už to ako pomenujem. A teraz mi tu na to škriekajú škrečky. A ja sa ja mám teraz, ja som fakt epický nápad, ktorý by sa dal celkom dosť slušne zrealizovať. Dúfam, že sa mi to nejako podarí, lebo ten nápad fakt není zlý. Ešte sa to pokúsim. Čo toto je jak zabugované? What? Čo? No, dúfam, že sa mi ten nápad podarí nejako zrealizovať. Lebo to by fakt nebolo na zahodenie. A mne sa to celkovo fakt strašne ľúbi. Takže ja vám dúfam, že som toto diel páčil. Pokiaľ áno, nezabudnite tam nehať ten like. Prípadne odber, ak ešte nemáte. Skúsim dať nejaký návrh. Ale tento návrh, čo ja mám, tak ten asi nenapadne každého. To... si potom budem musieť vyskúšať vo rade, že ako to bude vyzerať a fakt sa to pokúsim tako zrealizovať, lebo toto ma nenápadne každý deň. Tak ešte raz, ja vám chcem poďakovať za 130 odoberateľov, ste úplne úžasný, čarovný a fakt nemôžem sa na to zvyďakovať, aký ste super. Teraz nedávno sme mali 40 000 zhľadnutí videa presiahnutých, ako dohromady, keď bolo na jedno. Takže akože, wow. Dobre, ja sa s vami ešte raz lúčim a tepero.